20. marca sa v priestoroch klubu seniorov uskutočnila výročná schôdza základnej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých v Holíči. Hlavnou témou programu bolo hodnotenie aktivít za uplynulý rok. Ako zaznelo v prednesenej správe, holícka organizácia má v súčasnosti 186 členov. 11 členný výbor sa pravidelne stretáva raz do mesiaca a okrem iného pripravuje celoročnú činnosť, akcie a podujatia. Najväčšie pozitíva by boli, že sme robili športové hry, zúčastnilo sa okolo 60 ľudí, teda boli spokojní. Potom sme urobili dva zájazdy, jeden liečebný a jeden teda taký zaujímavý po krásach Slovenska. No a tiež boli ľudia spokojní. Za podporu tejto našej činnosti by som chcela hlavne poďakovať mestu Holič, pánovi Zdenkovi Čambalovi a taktiež aj Františkovi Janečkovi za ich finančnú a vecnú pomoc. Ďalej by som chcela poďakovať ďalším sponzorom, ktorí teda sa snažili maličkými alebo väčšími darami poskytnúť tejto organizácii na vylepšenie fašiangovej alebo nejakej katarínskej zábavy. Tiež by som chcela poďakovať i samotnému výboru, ktorý pracuje, 11 členný výbor je to, ktorý pracuje pri tejto organizácii a stará sa o tieto dotazy alebo nejaké aktivity, ktoré ľudia potrebujú. Informujú ich o všetkom, čo sa v organizácii deje. Ďakujem speváckym zborom, aj chlapcom, aj devčatom. Na výročnej schôdzi sa ako predstaviteľ mesta Holíč zúčastnil vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček a pozvánku prijala aj vedúca klubu seniorov Stanislava Mrázová. Už tradične medzi účastníkov podujatia zavítali hostia z družovnej organizácie Svazu telesne postihnutých z Hodonína. Do plánu tohto ročnej činnosti výbor Holíckej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých zaradil okrem niektorých nových podujatí aj tie, ktoré sa v minulosti osvedčili a získali si najväčší záujem a obľubu členov. Budeme stavať na tých istých a ešte by sme chceli, bude výbor rozmýšľať, čo by sme ešte doplnili, aby to bolo také spestrené. Či nejaké výstavy, či nejaké besedy, prednášky a tak ďalej. V rámci oficiálnej časti organizátori pripravili kultúrny program. Účastníkov podujatia prišli potešiť zmesou pesničiek členky speváckeho súboru Luna. Ta Poliana Baja.